Za vášho potlesku a aplauzu v tejto chvíli prídu na pódiu ku mne ambasádori projektu Neviditeľný. Peťo Byč a speváčka Viktória. Ešte predtým, ako odpalíme koncert, srdečne vás vítame, pozdravujeme, takže teraz Viktória ich môžeš pozdraviť. Ahoj, zvolen! Krásny, príjemný, dobrý večer! My sme si pre vás pripravili, nie my konkrétne, ale malá Julka. Julia, prosím ťa, poď hore k nám na pódium. Ona si pre vás pripravila darčeky, keďže vy ste ambasádori projektu Neviditeľný. Takže Julka si pre vás pripravila takéto krásne darčeky. Zatleskajte Juline, ona to vyrobila sama. Juli, chcela by si k tomu aj niečo povedať? Sama si to vyrábala, túto krásnu gitaru? To nám vyrábala sama, ale ja som to vymalovala. Krásne si to vymalovala, takže môžeš odozdať darčeky. Takže pripravila im nielen gitaru, ktorú krásne vymalovala, aj obrázky. No a vy ešte raz, Julke, zatlieskajte. Ďakujeme veľmi pekne. No a Peťo, ešte otázka pre teba. Prečo vy ste nahrali aj, myslím, že to bola úvodná skladba, je to k tomu projektu Neviditeľný. Prečo ste sa rozhodli podporiť tento projekt? No, my sme veľmi radi, že sme mohli podporiť tento projekt, pretože je veľmi dôležité o tom rozprávať. Baviť sa o tom a pomáhať týmto ľuďom a týmto deťom, pretože deti sú pre nás všetko a ja si nesmierne vážim ľudí z Viába, že sa starajú a že pomáhajú a že všetok svoj voľný čas, aj nevoľný čas venujú práve tomu a chcel by som im popriať, aby stále mali ten entuziasmus, tú lásku k tým deťom a vlastne je to aj na nás všetkých, ako sa k tomu postavíme a ako im budeme pomáhať. Takže veľa šťastia, veľa lásky, veľa zdravia, veľa pohody a naozaj nech máte stále tú energiu byť v tom a pomáhať. Ďakujem pekne. A ešte posledné slovo sa opýtam Julky. Juli, ty poznáš aj jednu pesničku, ktorú spievajú spolu. Volá sa Hlava. Skúšiš nás zaspievať? Tak dám ti slovo, dobre? Nech sa páči. Môžem? Môžeš. To ste moja hlava, hlava, čo hlava, ktorá sa smutí, občas sa zabáva, váš hladí čo hlava, váš hladí čo hlava. Nádherné, krásne, Julinka. No a v tejto chvíli zvolen námestie, privítajme Peter Byč projekt.